Chceme mať zaručené podmienky na slobodnú tvorbu a jej prezentovanie. Zabezpečenie transparentnosti výberových procesov, formulovanie jasných a zrozumiteľných krokov v rezorte, pretože tie ovplyvňujú našu prácu a môžu ohrozovať aj naše pracovné, hospodárske, sociálne a kultúrne práva. Radosť z prázdnych divadiel však dnes nikomu nedožičíme. Zatiaľ. Počas štrajkovej pohotovosti po každom predstavení prečítame toto vyhlásenie a po ňom sme pripravení s vami, našimi divákmi, diskutovať, ak budete chcieť. Chceme byť divadlom všetkých a pre všetkých. Sme s vami, buďte s nami.